Tak čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu a dneska to nebude žiadny tutorial ako stiahnuť hru, ale ja som to našiel v hre The Forest, taký dobrý trik, jak zobrať 3 drevá a vlastne vždycky si môžete zobrať len 2, takže jedno, druhé a tretie už nejde. Ale ja som našiel také, že proste ho stále budete brať takto a on sa vám vypadne ten druhý, takže toto budete robiť. Stále klikajte Ečko a vlastne ho budete brať so sebou. Stále klikajte Ečko. Doporučujem cúvať, lebo keď idete dopredu, tak vám to môže niekedy vypadnúť. Ak pomaly klikáte Ečko. Tak a donesol som 3 dreva. Tak a to už je všetko z tohto videa a uvidíme sa pri ďalšom videu. Derp derpity derp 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 derpity derp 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 derpity derp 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 derpity derp derp derp